Sezónia číslo 84. Samozrejme, pripravený na veľkú show pre divákov. Máš k tomu aj člen? Prosím? Či máš k tomu aj člen? Jasné, jasné. Tady je. Akože budeme šmýkať, ideme pre divákov a nemáme čo stratiť, takže máme veľmi silnú konkurenciu a nikoho iného, takže... Sme spokojní, trať je perfektná, ale auto nás nepočúva, začalo vynechávať, takže sme dosť stratili na poslednej rýchlosti, teda na tej druhej rýchlosti sme stratili cez minútu, takže mrzí nás to, no ale tak nevieme, čo s tým je. Pozrieme to v servise a uvidíme, keď to neopravíme, tak pôjdeme aspoň tak a uvidíme. Ďalšími posádkami, ktoré úspešne zvládli a prešli cieľom v tejto chvíli. Maximálna, autičko už poslúchalo, takže sme si to užili viac. Škoda tej hmly v tej poslednej rýchlostke, ale bolo to podstatne lepšie. A ste zistili, čo je s autičkom? Predpokladám, nejaká elektrická chyba, pohli sme tam s nejakými kontaktmi a už je to OK. Takže budeme musieť skontrolovať elektriku, ale asi to vlhko tomu nespravilo to, čo malo spraviť. Takže... Oh,